Čau, počúvaj, že čo sa mi dneska stalo v škole cez prestávku, ne? Učiteľka nám minule povedala, že dnes bude deň kreativity a že si máme so sebou priniesť naše hobby do školy a že máme prísť presne o 7:19. Tak sme tam dnes nabehli s kamošmi na kolobrndách elektrických o 7:20 a sme tam priniesli rail, ne? A učiteľka s Ejakou? Tak sme pustili hudbicu na JBL repráčik a sme to tam začali trikovať jak také poriadne sigmovské, veď chápeš, ne? Učka to nevydržala a začala kričať, že sa tam cíti ako ujebnutých na záhrade a že ihneď ide volať riaditeľovi. Tak sme začali railovať a trikovať na nej čepeš. A došiel riaditeľ, že chlapci, čo sa tu deje, že v tejto pojebanej škole sa nedá vôbec spať cez ten hluk. Tak sme vyťahli boxeros a trocha sme mu s tým spaním dopomohli, čepeš, ne? No, ale spí tam pred triedou na chodbe ešte stále s takou peknou hrčkou na čele, takže zajtra budeme trikovať na tej hrčke, aby sa nepovedalo, že stále to iste trikujeme.